50 rokov je dlhá doba. V živote našej školy to predstavuje 4212 žiakov, z ktorých mnohí dosiahli vynikajúce výsledky doma aj v zahraničí. V živote našej školy to predstavuje aj obetavú a svedomitú prácu 212 pedagógov, ktorí sa podpísali na týchto úspechoch. Milé pani učiteľky, páni učitelia, dovolte, aby sme sa v mene všetkých žiakov, ktorí prešli vašimi rukami, ale aj v mene všetkých tých, čo ešte len prídu za nami, poďakovali za vašu trpezlivosť, obetavosť a vašu lásku. Vzorce, banky, skúmavky,
a kompletné poznámky. Chémia, veru ťažká veda, ktorú nám v živote treba. Živočíchy, ľudské telo, prírodopis, zvládnem skvelo. Zmysly, kostíkom by svali, človek to je zázrak. A občianska výchova, tá nás trochu vychová. Naučí nás hodina, čo znamená rodina. Dobrú známku dostať chceme, aj keď sa občas ulejeme. Podáte nám ako na to, chceme vyhrať štátne zlato. Ktoré slúžia pre deti. Thank you.
Stávajú lepší a múdrejšie ľudia. Škola je miesto, kde nám naši učitelia dávajú do rúk kľúč od našej budúcnosti. A čo dala naša škola Slovensku a svetu? Sú to stovky šikovných a vzdelaných ľudí. Lekárov, právnikov, inžinierov, ekonómov, pedagógov, umelcov, úspešných podnikateľov, ale aj šikovných remeselníkov, technikov, opravárov, murárov a hlavne dobrých rodičov. Starých rodičov, ktorých vnúci tiež chodia do našej školy. Sme hrdí, že prvé kroky k ich úspechom sa začali práve u nás, na našej škole, na Demenovskej ceste číslo 5 v Pavlúcke. A sme veľmi radi, že mnohí z nich prišli dnes na náš slávnostný program.